rolničky, rolničky, kdo vám dal ten hlas? Ježiško maličký, ja ti Mikuláš, hej! Pondelkový podvečer patril deťom. Aj do Žarnovice zavítal Mikuláš, aby rozsvietil centrálny stromček a samozrejme porozdával sladkosti. Mikuláš prechádzal aj sídliskom vlastne z kultúrneho domu a tak popozýval deti a dospelých, ktorých stretával priamo k stromčeku, ktorý sa rozsvecoval za ich prítomnosti. 3, 2, 1, stromček rozsvieta! A nasledoval kultúrny program pre deti v podaní prvosienky a základnej umeleckej školy, ktoré si pripravili rôzne tančeky a básničky pre Mikuláša. Vítaj, vítaj, ďalenka, milý Mikuláš. Malý, venty, aj starý, každý môže. Nepozeraj do zeme, ruky hore, ideme. Nepozeraj do zeme, ruky hore. Ale úplne úžasne to zvládli, naučili sme sa to. V pohode sú zlaté. Niektoré sa bohužiaľ báli čerta hlavne, no to už je taká doba, taká tradícia. Ale som veľmi hrdá, veľmi pyšná na tie decká, že to tak bravúrne zvládli a samozrejme aj na rodičov, ktorí nás vlastne v tomto podporujú. Takže ďakujem, že môžeme vystupovať na takýchto krásnych akciách a decká sa môžu ukázať a predviesť, aké sú vlastne šikovné a nadané. A deti vystupovali so tancom Hipsa od Mira Jaroša. Bolo to také rytmické, trošku do priestoru, javisko bolo trošku menšie, ale zvládli sme to. No a nasledovalo to, kvôli čomu deti prišli. Stretnutie s Mikulášom a sladkosti. A čo hovoríš na stromček, meský? Tiež bol pekný. A si niečo dostala od Mikuláša? Áno. A musela si mu podať nejakú peknú pesničku alebo básničku? Áno. A aj si niečo od neho dostal? Áno, jablko. A musel si pre neho aj niečo pripraviť? Ani veľmi nie. A pripravil si nejakú básničku, pesničku? Nie, iba v škole. Mal som pre neho jednu pesničku. Áno. A doma tiež dostaneš nejakého Mikuláša? Áno. A čo hovoríš na náš stromček, meský? Pekný. A my pôjdeme do Viene a tam budú ešte väčšie gule. Myslím si, že boli tie očka teda úprimné a rozjarené, šťastné. Našli sa aj nejaký taký, čo sa toho čerta možno troška báli, ale zase veľká čest všetkým, ktorí sa odvážili aj odfotiť s ním, aj približiť sa k nemu. Takže ja verím teda, že sa každému páčilo. A Mikuláš určite ešte raz príde k deťom v noci do každého okna, ale má jednu podmienku. Pokiaľ budú mať čižmičky čisté, a samozrejme, určite do každého okienka prídem, do každého domčeka prídem a darčeky im dám. Možno niekde menej, niekde väčšie darčeky, ale určite dostanú. A poslúchajte celý rok, lebo si prídem po vás. Ahoj.